Takže čaute, vítajte u môjho ďalšieho videa, kde teraz idem, chcela som na Game Team, ale teraz idem, chcela som ísť na slovo, ale je ich tu veľmi málo, iba 4 sú tu. Je to taký nový server, nová hra, kde vidím, proste sa hádajú slova. Je to super, tiež som na to zase závislá. Ako vždy, tu vidíme, že hra o hľadanie slova, ktoré hráč v aréne musí vyjadriť pouze tým, co postaví. Všetky slova sú česká, podstatné jména v prvom páde a v jednotnom čísle. Je to veľmi ľahké, keď niekto pôjde stavať, tak tam je a v tom prípade hneď mu tam akože napíše do chatu, že akože čo má stavať, napríklad slnko, ale po česky slunce. Takže začne stavať a kto uhádne získa 3 body. Je to zase trošku také divné, že vyhrajete a nič z toho nemáte. Je to fakt trošku také B. A vidíte, tu je ich 5. A 2, 4, 6, 8, 9. No, ja som sa pripojila 5. Za 20 sekúnd začneme. Teraz tu pridali tieto bránky, lebo toto vôbec nebolo iba tieto dolné. Ešte zapnem. Tak, najlepšie. Takže coding ide. Ako vidíte, tu je tabulka. Tu. Ja som posledná, alebo som sa pripojila, myslím, že posledná. Neviem pojať. A ten toto uhádne ako prvý. Na bod sa musí išiť na 3. Takže musíme hádať. Niečo píše asi. Informace. Dala som to, super. Ako vidíte, mám 3 body. Je to super. To je také ľahké. Teraz myslím, že pôjdem ja. Nemám poňatie. No, informácie. Dala som to. No, nejaký fanda. A tak nič, tak som sa trošku zmýlila. Pardon. Vstávaj. Pohni. Je tu aj, toto nie je, ale je to v aréne 1, že keď je hráč, akože je na rade a je mimo hru a vôbec nestáva, no tak trestá sa to banom. Takže to by som bola tak najradšej. Viete, niektorí robia tak aj, že majú tam kreatív. Proste akože viete, to normálne je kreatív, pretože ako by sme mohli stavať. No je tam kreatív a niektorí si berú aj brnenia, ako vidíte na túto. Ja som si zobrala len topánky, ale neviem, ako ich mám dať z seba dole, vôbec mi to nejde. Ale ako vidíte tam, to je ty kokso, ja neviem ako to. Ale viete čo, ja nemám na toto náladu. Keď tento 356 hodín idem do jednotky. No, 8, super. Ale je ich tu 2, 4, 6, 8, 10. Akurát 10. 9, 7, 6, 5, 4, 1, im. Kto to je? The Trolík HD. No, to je úplne úžasné. The Trolík. Tie najčastejšie, čo tam sú, je napríklad noc, slunce, okno, zrcadlo, také, skúsim, postel. Okno, srdce, vôbec neviem, ako sa povie po česky. Jablko, noc, zrcadlo,
To nevím, co bude. Délka. Kytara. Dala som to! Som ale dobrá, čo? Viete, niekto je aj taký schopný, že tomu, kto stavia, alebo ten, kto to uhádne, že im to dá akože ako do MSG. Akože čo to je? To je tiež také blbé, divné. Vatra.cz. Som zvedavá. Že sa tu nevidím slunce. Aha, to je niečo z húbky. Z húby. Zrcadlo. Okno. Aha, tak to U asi nebude. Áno. Ucho. Ucho. No. 1. 4. Som druhá. Pomoc. Ja som myslela uchp. Akože to je super. Uchp. Ucho. Dúfam, že teraz pôjdem ja. Lebo chcem ísť. Lebo toto by bolo úplne na prd. Takže keď pôjdem na radu ja, tak vám to poviem. No, poviem. Tak ja teda chvíľku zastavím a budeme sa na rade, keď pôjdem ja. Takže som štvrtá. No, áno, štvrtá, ale na tom nič nemení, ešte som zatiaľ nebola. To je asi pivo. Dala som to. Takže som druhá. Viete, keď idem písať napríklad pivo, tak si to milím s T. A vy asi viete, namiesto V, tam C, a vy asi viete, čo to je, ale teraz to radšej nebudem hovoriť. Áno, to bolo také neslušné. Kokso, kedy pôjdem mužia? No, čakám. Čo to je? Kost! Jo. A som prvá, mám 11 bodov. Buď teraz vyhrajem, alebo pôjdem na radu. Alebo ani nevyhrajem, ani nepôjdem na radu a pôjdem niekto druhý. Akože to je nespravodlivé. Dobrý. Vlak? No tak to ja postaviť neviem. To radšej napíšem. A už vedia všetci. Že som úplne nádherne napísala, že? Úplne krásne. Wow. Vyhrala som. 13 bodov. Som zabila. Do riťky. Druhá som sa pripojila. Kebyže sa pripojím prvá, no tak by som išla ako prvá stratiť. To je nespravodlivé. Ok, takže dám si ešte jednu hru a potom už skončíme. Druhý diel, to vôbec absolútne neviem, o čom budem. Možno bude ešte dnes, to mám vynahradím za to, že som to vôbec nenatáčala. Ale na druhý týždeň, takže tento týždeň, čo budem, máme my prázdniny, akože sa si myslím. Možno aj v Česku, neviem. No, máme prázdniny, takže budem natáčať celý deň, pretože budem úplne sama doma. Keď tak môžete prísť na pivko. No, budem sama doma, takže môžem, keď budem sama doma práve, že budeme celý týždeň. A za jeden deň môžem natočiť aj 2 videá. Ľudne. Na Facebookovú stránku chodím, ale nič moje. Tu sú stále tí istí. Táto Sweet Laurie. Čoksová a ten puding. Čo to bude?
bota. No teraz určite ten puding píše taste with love. Tak. Takže pozerám mne. Som populárna. Akože som zabila. Teraz pôjdem ja. Alebo vyhrajem teraz. Karta. To bude ľahké. Dáme farbu karty. Tak. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neuhadli ste ani. 70 sekúnd, prosím, že to nikto neuhádne. Som to mohol dostávať, lebo to je také blbé, že proste hneď to niekto uhádne a ja potom nemôžem dostávať pre tých druhých. Najlepšie by to bolo, keby to dajú tak, že to musí počkať až keď to dostaneme. Na SGP poviem, ale inak karta. OK. Aj to. Tu fotku dal, ináč ju. To prčic. Rýchlo. Dal som to. Super. Diela. A teraz toto je určite AFK. Tak nie, ok. Pardon. Ospravedlňujem sa. Čo to? Je také zaujímavé. Rozmýšľam. No. Železnice, ale vina, bota, kalhoty. To ma akože toto napadá ako tak. Dom. Okno. Zrcadlo. Noc. Měsíc. Čo to je? Čo to zakrie? Ježišmarja, je to 5-5 a tu musím rýchlo uhádnuť. Ak sa to neuhádne, tak nevyhrajú a ja budem plakať. A to bude veľmi zle, keď budem plakať. Creeper, what the fuck? Čo to je? To je divné. To je divné. Ako zaujímavé. Máme rýchlo na SG. Čo to je box? Ty kokso, postaví to a búra to. No, akože to mi... No tak... Ucho! Ako fakt. Myslí vážne ucho? Vážne fakt? Vyhrali sme my! OK, takže končím. Ne. Takže dík, že ste sa pozerali pri ďalšom dieli. Čaute.